Predstavujeme vám naše úplne nové hlasom ovládané svietidlá v rôznych dizajnoch a farebných kombináciách. Na efektívne osvetlenie priestoru stačí váš hlas. Nepotrebujete Wi-Fi ani žiadneho hlasového asistenta. Prvým krokom na použitie svietidla je potrebné vysloviť príkaz Hi Viki, po ktorom svetlo zabliká. Potom môžete používať všetky príkazy. Turn on the light. White light mode. Yellow light mode. Natural light mode. Make it dimmer. Make it brighter. Night light mode. Svietidlo automaticky ukončí hlasové ovládanie, ak neobdrží žiadny príkaz do 10 sekúnd. Pri opätovnom použití je potrebné opäť povedať Hi Viki. Objavte budúcnosť osvetlenia s našimi hlasom ovládanými svietidlami.